Toto je 5 najlepších zoo na Slovensku. Do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov. Ak si tu nový a zaujala ťa moja tvorba, budem rád, ak sa prihlásiš na odber a zaklikneš zvonček. 5. miesto, zoologická záhrada Stropkove. Zoopark Stropkove je situovaný na východe Slovenska, na hlavnom ťahu medzi Ukrajinou a Poľskom. Ide o jedinú zoo svojho druhu na Slovensku. Nachádza sa tu viac ako 60 druhov zvierat v 40 volierach. Areál poteší najmä detských návštevníkov, ktorý je dotvorený atypickými zariadeniami ako rozprávkovým bufetom a možnosť krmenia zvierat. 4. miesto, zoologická záhrada Spiska Nová Ves. Zoologická záhrada Spiskej Novej Vsi je najmenšia i najmladšia zoo na Slovensku. S rozlohou 8,5 hektára chová vyše 70 živočíšnych druhov. Návštevníkov čaká arboretum s 30 druhmi drevín. Celkovú scenériu záhrady dotvára potôčik, ktorý preteká cez areálom zoo. V Spisko-Novoveskej záhrade nechyba puma americká, ťava dvohrba, šimpanz učenlivý, ale aj tiger usurijský. 3. miesto, Košická zoologická záhrada. Košická zoologická záhrada v prírodnom prostredí mestskej časti Košic, Kavečany, je zameraná na euroazijskú faunu. Na návštevníkov čaká 181 druhov zvierat z 5 kontinentov. Celkovo je v zoologickej záhrade až 826 jedincov. Je to najväčšia zoo na Slovensku. Nie však výstavnou plochou, ale celkovou rozlohou. Medzi najväčšie atrakcie záhrady patrí veľhad kubánsky, krokodil čelnatý, tulen sivý, tučniak jednopasy či medveď hnedý. 2. miesto, Bratislavská zoologická záhrada. V Bratislavskej zoologickej záhrade sa nachádza 147 zvierat a až 617 exemplárov. Najzaujímavejšie exempláre v záhrade sú levy juhoafrické, leopardy ceylonské či jaguáre americké. Veľkým lákadlom pre návštevníkov je výber zebier a žiraf, antilop i hrošikov liberejský. V strede zoo je pre najširšiu verejnosť určený i unikátny dinopark, v ktorom sa rozprestierajú dinosaury na ploche takmer 3 hektárov. Súčasťou expozície sú aj naučné chodníky, 3D kino a vývoj života na Zemi či paleontologické ihrisko. Jednou z najväčších atrakcií parku je 200 miliónov rokov stará druhohorná rastlina Molemi pine. 1. miesto, zoologická záhrada Bojnice. Zoologická záhrada Bojniciach je najstaršou a aj najnavštevovanejšou zoo na Slovensku, ktorá patrí medzi tzv. Všeobecné typy, teda bez vyhradenej špecializácie na určité zvieratá. V minulosti sa venovala pozornosť najmä chovu rysov, ostrovidov, bežcov či horských kôz. V súčasnosti je to jediná slovenská zoo, ktorá chová slony africké, antilopy bongo, orangutany borenejské i horské zebry. Areál spríjemňuje rekreačné prostredie kúpeľného mesta Bojnice. Na svojom zozname má 26 druhov zvierat zaradených do európskeho chovného programu a 32 druhov v európskych plemenných knihách. Celkové sa zoo nachádza až 414 živočíšnych druhov. Týmto je to z mojej strany všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Ďakujem vám veľce pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.